Psychológovia, sociológovia a vzťahoví odborníci bijú na poplach. Muži sa vraj menia na softies. Počúvajte, páni. Čo? No, ide o novú generáciu mužov, ktorá je až neúmerne romantická a nežná, a to na úkor mužnosti a rešpektu. Zatiaľ, čo muži staršej generácie majú obrovské problémy s vyjadrením či potláčaním skutočných emócií, softies to majú presne naopak, čo ženám začína liesť na nervy. Výstižne to pomenovala Klára Istá. Takmer rok som randila s Mirom. Bol príliš precitlivený, plakal po každom menšom spore, každé ráno ma budil so správou, ako veľmi ma miluje. Keď som mu po dvoch mesiacoch vynútene povedala, že ho ľúbim, začal kričať od šťastia. No a to už mi stačilo. Ja sa takto vôbec nesprávam doma a tiež leziem na nervy. Ale na týchto chlapíkov si treba fakt dávať pozor. Ale softies to je, ako to ona opisuje, ten muž sa začal správať presne tak, ako si to ženy želajú. Presne, presne, no, súhlasím. Ja by som na toto nadviazal, lebo dnes človek nevie. Nevie, ako, ako sa správať žene, pretože keď povieš, napríklad, vy ste krásna. No. Ja keď neznáme ženo, to je sexizmus. To je okamžite napádanie. No. Keď povieš, že škaredá, tak sa urazí zase, že si vulgárny. Nie? Lebo to je teraz, aj ťažko sa o tom vôbec aj dnes hovoriť, lebo je domáce násilie, čo samozrejme treba hlboko odsúdiť. Áno, ale potom je to ešte aj me too, že nevieš, keď niečo urobíš, či náhodou o 70 rokov nepovie, ak dožijem, že si bol násilník. Čiže človek pomaly stráca možnosti, ako sa k žene správať. Možnosti aj mužnosti. Áno, lebo títo chlapici, čo si teda o nich čítala, nebývajú bezpeční. Ja pozerám v televízii taký program Vraždy a to je o vraždách, ktoré naozaj sú autentické, naozaj sa stali. A jeden takýto sentimentálny ufňukanec zavraždil 5 žien a potom ich ešte aj znásilnil. Ale tak prosím ťa, to môže byť. Nie, ja som na tvojej strane, lebo ja som presvedčená, že 90% žien oceňuje, keď je muž citlivý, pozorný, nežný, tak tento už to preháňal, keď už kričal. A 10% založí hnutie. My, no, akože ja toto nechápem, prečo by ženy mali ako nejakú hrubosť, alebo tak hrubosť možno nie, ale súhlasím v tom s tebou. Ja napríklad, mi známa nedávno povedala, predstav si ten môj muž, tak kúpil mi takú istú blúzku na narodeniny ako v lani. Tak mne to neprišlo také dáke strašné, no tak také sa stáva. Tak hovorím, no a čo ťa tak? No tak nehnevaj sa tak takú istú blúzku ako v lane. No tak mu to nejako náznač. No však som mu to aj povedala a on mi povedal, že lebo sa ti tak páčila, že tá v lani, taká si bola šťastná. Keby si vedela, čo mne to dalo roboty znovu takú. Nepochopil, že tú istú nechce. No. Ale z lásky to urobil, hľadal takú istú, tak ja... Mala mu jednu vylepiť. Tak, keď je muž taký, že neokrochaný a tak, tak sa tiež žene nepáči. Taký ten starý detský vtip, došiel muž domov, hovorí, daj večeru. No dovole, to nevieš povedať, to krásne slovo na P, praštím ti. No, ja som sa zľakla, že nejaké horšie slovo. Nie, to by som si nedovolil. Ale zase obidve strany, keď zoberieš, že naozaj počuješ dneska tých spevákov, čo spievajú, hej, ako plačú doslova v tých pesničkách, láska, blúdim nocou, hľadám ťa, sám chodím po meste, túlam sa bosými nohami, stúpam po mlákach, je mi zima. No tak pekný sa obuj, ty debil, nie? To si ty napísal, Janko.